Musím povedať, že som naozaj neskutočne napálený a zhrozený z toho, čo mi včera večer poslal jeden mladý chlapec v správe na Instagram. Pán Mazurek, som zhrozený z toho, čo sa deje na našej škole. Dneska sme sa na hodine občianskej náuky mali hrať na homosexuálov, len preto, že zajtra je Medzinárodný deň boja proti homofóbii a pani učiteľka chcela, aby sme zistili, ako sa cítia homosexuáli. Za mňa je to absolútny blúd. Prečo sa neučíme napríklad, ako má vyzerať poriadna, usporiadaná rodina? To je slovenské školstvo dnes. Viac ako 3 roky ste tu vládli. Tomuto ste mali zabrániť. Ja vám poviem jednu podstatnú vec. Žiaden učiteľ, ani učiteľka na tomto svete nebude mať tú moc, aby môjmu synovi raz v živote povedala, že sa bude v škole, či už základnej alebo strednej, hrať na homosexuála. To proste robiť nebude. Je nemysliteľné, aby takýmto úbohým, primitívnym spôsobom zasahovali do výchovy našich detí a stavím sa, že bez vedomia rodičov. Čo myslíte? Tá učiteľka poslala list domov rodičom a pýtala sa ich, či súhlasia s tým, aby ich deti v škole hrali nejakú hru, kde sú homosexuáli alebo nejaká iná orientácia? Toto je vážny prípad. Zo včera. Práve dnes má byť ten deň boja proti homofóbii. Nájdete si na Google. Naozaj to tak je? Čo je to za nezmysel? A keď som videl ten pracovný zošit, ktorý tu bol mnohokrát spomínaný, ja som o ňom natočil video, mne sa chcelo zvracať z toho, čo ministerstvo školstva za viac ako 1 000 000 eur, gratulujem strane SAS a jej voličom, na Slovensku z daní slovenských daňových poplatníkov financuje. To je jeden odpad, hnus, učebnica, na ktorej sú nakreslené už na úvod samé pohlavné údy. Chápete, vy deťom dáte knihu plnú proste údov už na obale. Ktorý normálny človek niečo takéto urobí? Umelecké zobrazenie mužských a ženských pohlavných orgánov, takto to dajú deťom, s tým, že toto je nejaká príručka sexuálnej výchovy. A obsah je ďaleko šokujúcejší ako ten samotný obal. Oni tam priamo navádzajú tie deti k tomu, aby akceptovali všetky tieto ideologické predpoklady premeny človeka, o ktorých hovoril aj pán zástupca Európskej komisie na Slovensku, ktorý tvrdí, že Slováci sú geneticky poškodení, keď takéto svinstva nechcú do svojich životov a do svojich detí skrátka tlačiť. Oni tam majú priamo hry, ktoré majú hrať spoločne jednotlivé deti v triedách a tieto hry vo výsledku navádzajú tie deti k tomu, aby akceptovali rodovú ideológiu, aby akceptovali ideológiu o 50-60 pohlaviach, aby akceptovali to, že pohlavie nie je biologický faktor, ale nejaký sociálny konštrukt. Že vám pomílené deti na námestiach potom odpovedia, že pohlavie je spektrum. Čo je spektrum? Pohlavia sú dve. Došli sme do bodu a do stavu, kedy takéto voloviny, choré myšlienky, nápady, ktoré by sa mali liečiť niekde na psychiatrických ústavoch, zavádzame normálne do výchovy našich vlastných detí na základných a stredných školách. A liberáli sa nad tým pohoršujú, ale my sa pohoršujeme nad ich chorými mysľami, nad ich zvrátenými túžbami, ktoré tlačia do našich detí. Príručka plná nejakých vlajok, akýchsi orientácií, akých vlajok, vymyslených nezmyslov. A poviem vám ešte jednu brutálnu vec. Tu nejde len o tie orientácie. V tej príručke sa hovorí o tzv. Alternatívnych vzťahoch. O alternatívnych vzťahoch. A sú tam odkazy na YouTube videá, s ktorými majú tie deti pracovať. A v tých videách sa hovorí, že ak matka žije s otcom a otec má ešte ďalšiu matku alebo kamaráta, s ktorými spáva, že je to normálne, keď sa dohodnú. Že ak matka má ešte ďalšiu kamarátky alebo kamarátov, s ktorými spáva popri tom, ako žije s ich otcom, tak je to normálne. A toto oni púšťajú deťom na našich školách. Dokeľu, kam sme sa to dopracovali? Hnus, odpad, zvrátenosť. A rodičia s týmto nikdy neboli konfrontovaní. Nikto neprišiel za rodičmi a nedal im tú knihu plnú pohlavných údov a nepýtal sa ich, chcete, aby sa z tohto učili vaše deti? Nie. Potichu a za milióny eur z ich daní vypracovali tieto zvrátenosti a chceli to tlačiť priamo do ich detí bez akéhokoľvek práva na informovaný súhlas. A práve z tohto dôvodu vítam túto legislatívnu iniciatívu. My podporíme svojim hlasom to, aby rodičia mohli sami rozhodnúť, či s týmto svinstvom, s touto úbohosťou, s týmto odpadom budú naše deti konfrontované. Aby rodič rozhodol,
či mu bude nejaký učiteľ jeho dieťaťu v škôlke hovoriť, že jeho matka alebo jeho otec môže mať ešte ďalších kamarátov, kamarátky v úvodzovkách, popri tom, ako žije s jeho mamou alebo s jeho otcom, alebo to rodič odmietne, zavrhne a ja sa stavím. A stavím sa nám do toho všetko, že drvivá väčšina obyvateľov Slovenskej republiky si na takúto príručku plnú degenerácií, plnú zvrátenosti akurát tak odpľuje. Lebo toto nemôže naša spoločnosť akceptovať. A my, ako tu bolo spomínané, presne vieme, kam tieto zvrátenosti smerujú. Kam to vedie? V USA, v západnej Európe, v Austrálii, všade v tom tzv. Vyspelom západnom svete vidíme tzv. Tie drag queen storytelling. To znamená, že chlap načančaný, oblečený za ženu, príde malým deťom v škôlke čítať rozprávky, ako má zajačik 2 otcov, 3 otcov, 3 maminky, ako zajačik žije s neviem kým. A to tie malé deti počúvajú. V tej západnej Európe sú už tak vymetení mnohí ľudia, že tie matky slobodne a vedome chodia s tými deťmi na tieto združenia. U nás nič také neexistuje, lebo je to hnusné, je to pohoršujúce. A my predsa musíme urobiť všetko preto, aby sme sa k tomuto stavu nedopracovali. To nie je žiadna konšpiračná teória, nie je to záhada. Nájdete to za 10 sekúnd na internete v tisíckach príkladov. Zvrátenosti, úchylné veci, striptease pre malé deti v škôlkach. No hnus, odporné obrazy zvrátenosti, na ktoré sa ani Sodoma a Gomora nechytá. A my môžeme urobiť jednoduchú vec. Týmto degenerátom neumožniť sa takýmto spôsobom realizovať. A sme tu za to všetkými 10, aby tieto zvrátenosti do detí tlačené neboli. Ak má niekto vek dospelého človeka a chce si za zavretými dverami robiť s kýmkoľvek, čo chce, je to jeho vlastný problém. Ale do môjho dieťaťa toto tlačiť nebudete. Vy mi nebudete v škole hovoriť, že moje dieťa sa má hrať na nejakého homosexuála. Nie, proste nebude. Toto si žiaden učiteľ dovolovať na Slovensku nebude. Tieto pravidlá majú byť nastavené jasne a prísne. A práve z tohto dôvodu podporíme túto legislatívu, pretože nesúhlasíme s prezentáciou týchto zvráteností našim malým deťom a chceme mať ako rodičia právo rozhodnúť o tom, že toto skrátka odmietame.